Takže čau, ja som Filip, dneska te vítam u ďalšieho videa. A dneska si zahráme zase Fortnite. A zahráme si challenge, že je only šedé zbranie, takže iba šedé zbranie, takže poďme na to. No a dneska som tu ešte spoločne aj s Adamom. Čau. No áno, a teda som povedal tu challenge. No a Adam, poďme sem. To je podľa, kámo, to je... No však označil som, to je najlepšie miesto pre mňa. Aj pre teba? Áno. Úplne, kámo, najlepšie miesto. Ľudia, potom napíšte do komentárov, akú challenge ďalšiu by ste nám dali, OK? Ďalšiu challenge. Tam, áno, tam. Poďakujem autobusárovi. A potom mi plní questy. Kámo, dúfam, že tam budú padať ľudia. Že... No a... Počkaj, rozpukám si prsty, nech mi to samé lendí. Ale ja by som chcela, aby tryhardi boli až poslední. Ja by som chcela byť prvý. Aby vieš, lebo iba šedý ľud môžeme. A keď budeme mať nejaký zelený, no tak musíme to vyhodiť. Alebo nejaký dobrý, proste epický. Hej, a keď to bude legendárny, kámo, tak tiež to musíme. Ja by som si to úplne mega zobral, keby to bol legendárny ľud. Aj ty? No ale pre video to urobíme. No však, urobíme to jasné. Dobre. Ty už si padol? Čo? Ale ja nie tam. Prečo? Lebo ja som tam nedoletel. Tak ja idem sem. Jež. Dostal som šedý. Hej, a potom healy a shieldy môžeme, OK? Ja som dostal šedý lúk. Do ryti. Ktože šedý? Kámo. Healy a shieldy a epické, tak môžeme. Potom. Adam, ja nič nemám. Prosím, niekto je si vy. Mať zelený. Ďalší si vy. Nechceš? Ja... Adam, a aj toto môžeme, OK? Čo? Že odrázať sa s týmto. Jak sa to volá? Nie, Shockwave. Ja mám zelený, ja som tam preč. Adam, ja nemám nič. Ja nemám ani jednu zbraň, ja idem do jedného mesta. Ja idem do toho. Kámo, koľkokrát mi ešte padne ten trojuholník? Mne nič iné nevie padať, lebo čo? A ani toto nemôžeme. U mňa sú. Ani toto nemôžeme. Čo? Raketa. Áno, to môžeme. Doriti, to není. Ja tu nemám, on ide za mňou. Pampa, šedá pampa. Prosím, nech to je šedý, prosím. Yes, šedý, Adam, ja mám šedý ľud. Už celkom. A ja mám dosť šedý, ja mám 3 šedé zbrane. Zoberiem tento auto na helovanie. Idem pre teba. Počkaj. A idem s tebou pre teba. Yes, dead. Ja idem Kámo. Ja idem za tebou. Aj pod zámňou, prosím. Strieľajú po tebe. No. Kámo, dúfam, že nebude mať iba pampu. To keď bude mať iba pampu, to je koniec. Ja potrebujem SMGčko nejaké šedé, je, áno. Adam, radšej utekaj, Adam, utekaj. Kámo. Nie, že to je zelená. Kámo. Musím vyhodiť, toto si dám. Ty. Adam, tam je. Čo je? Si mŕtvý? Nie. Dobre. Ja idem po tomto cápkovi, čo tam je. Doriti, to sú dva. Ja si ho počkaj. Ty nechodáš u mňa. No, to zomreš, ti hovorím. No tak to asi aj zomrem. No, ja som už tu, počkaj. Poď. Počkaj, aha, čo robím? Ja schovám to milované auto. Ty. Yes, Adam, jeden dead. Poď rýchlo, Adam, poď. Kde si? Ja idem tu. Joj, kamo. Kámo, a... Ináč ľudia, sorry za tie lagy, sorry, fakt. To omylom stlačam na klávesnici, ja neviem prečo. A proste omylom stlačím to.
toto sa mi preblikne mi to. Vlastne nič nemôžeme. Adam, ja mám skoro ten istý ľud, skoro. Pum. Nice, nice, nice. Filip. No, to nevadí, ja som s tým dobrý, kámo. Poď. Čakaj, nie, daj mi. Ja chcem šoferovať, poď. Rýchlo, poď. Počkaj. No veď hej, urobím, on počkaj. No tak poďme najprv potom to. Jau, tak koľko mal? On mal mega. Poď rýchlo, Adam, poď, nasadaj. Idem to urobiť. To, ako keby ten no áno, blesk. Sa dá povedať, ale nie je to blesk. Počkaj tu. Dorite, to auto ide pomaly. Tu, poď. Nice. To, aha, okej. Stade padne zlatý ľud, ale my ho nemôžeme. Tá najlepšia zbraň padla. No akože nie je najlepšia, ale tá kámo. My to nemôžeme. Ja to schovám pod striežku. Počkaj, takto. A takto. Tak. Dobre. Teraz to podľa mňa niekto aj nájde, že? No, ako nevidíš, nasadni. Počkaj, nie, ja idem. Ja šoferujem. Adam! Nerob. Poď. Rýchlo nasadaj. Ľudia, ináč bol by som veľmi rád, keby ste dali like a odber. Veľmi ma v tom podporíte. Díky moc. Díky. Poďme, ideme tak do stredu sem. Ja by som išiel tam, kde som označil. Kámo, to trojuholník. No však, ja neviem, mne furt padá ten trojuholník. Non-stop. Kámo, non-stop mi padá. Hráč? Kámo, dúfam, že to vyhráme. Kde je? Tu je. Nice. Čo má? Yes, to je moje. OK. Nevymeníš to? Alebo nie, nevymení. Počkaj. Hráč? Dead? Nice, to je tá moja. Tá, čo máš aj ty. Počkaj, poďme sem. Nič. Poď. Počkaj, nedávaj ten darček, ja ho dám. Alebo daj ho teraz, môžeš ho dať pod seba. Kámo, jaká smola. Akurát keď hráme challenge, kámo, tak nám musí takéto padnúť. Počkaj, stoj. Čo? A ja si zoberiem shieldy. Ale nie, ukáž? Dobre, ešte dám. Túto alebo túto? Čo? Ktorú mám brať, túto alebo... Tu, nie, tu áno, tá je lepšia pre mňa. Ale podľa mňa aj pre teba bude lepšia. Lebo hen tam, to je taká ako brokovnica. Pum. Kde? Zozadu, nie? Áno. Prosím, nech to kámo dáme. Kámo, ja mám toľko nábojov. A ja mám dosť nábojov. Ja už mám na jedno 530. 530? Nok? Tam ideme, vidíš, kde som označil? Áno, ja som... No tak ideme tam, ale kde je auto? Ja tam idem pešo, lebo ja som... No tak aj ja. Tam idem. Ja, ty máš hento. To je potom povolené, ľudia, dobre? To je povolené. Taký movement a toto je povolené. Silný. Áno. Nie sú silní, či? Sú trošku, ale... Trošku? Trošku nie sú, ale sú dvojičky. Počkaj, tak dám toto. Takto si to zoberiem. Tu mňa? Čupa. Tam nie, lebo ja nemusím na to vidí. Neboj sa. Zdrhám, kámo. Keď tu prežijem vôbec. Prežij to.
Kámo, to málo. Dobre si zbraň. Nie, kámo, čakaj, ja to dám. Ne, ideme ešte raz, ľudia, OK, ľudia, takže ideme zas túto prekliatú challenge, kámo. Ľudia, ale to bola smola. To bola úplná smola, kámo, úplná. Museli sme naraziť na takých náťakov. Že, kámo. Kámo, toto je mega dobrý emote, mega. Idem za tebou. Idem za tebou. No, Idem však, za tebou. kde? Tancovať. Ty? Dobre, ideme sem. Kde sa už našiel? Tam. Ja už som išiel. Dúfam, že tu nebudú Tu vyhráme, zamknuté. poď na modré, tam to vyhráme. Lebo tam veľa ľudí nechodí, akože. Ja idem tam, kde som ja označil. Ja to nejdem. Tak, však nie je to moc ďaleko, takže vieš. Kámo, tak, čo to dáme? Kámo. Zaspuknúť ruky si musím, kámo. Najlepší chapter bol podľa mňa. Najlepšie chapter. Chapter Season 5. Aká chapter? Chapter Season 1 teda. Čo? Chapter 5 Season 1. Ja chapter 5 season 1. Aj podľa mňa. To bolo podľa mňa najlepšie. A potom ešte kapitola 4 season 1. Vtedy som začínal, sa mi zdá. Som to hovoril tuším v minulom videu. To bola potom lebo to bola kámo najlepšia grafika. Že? Filip, ale to sú... Ja počkaj, vtedy si ešte ty nehrával. Kedy? V kapitole... Kámo, skoro som už zobral onu. Tu zelené, správne. Ja mám už 2 šedé. A z čestiek padajú iba tie. Ktoré? Však iba tie normálne. Zelené. Kámo. Nemám. A tu sú len tak proste. Ja nemám ani šedú jednu. Ani jednu šedú. Nie. Oh no. Kámo, ja mám celkom dosť. Šedých. To je niečo legendárne. To je darček. Nice. A ja mám darček. Nice. Dobre. Kde si? Ideme to naraz, prosím. Nie, áno. Poď. Poďme to auto. Počkaj, ja idem sem teraz. Nič. Ešte proste teraz otvorím. Nie, čakaj, idem za tebou. Rýchlo. Čakaj. A kde to hodíš? Pod seba. Ja viem. Pod seba to hoď. Tu, počkaj, ukáž, kde ti to? O 3, 4. Oh my god. Kámo. To je jak veľa lútu. Kámo, nie, ja mám modrú, ja to musím jať. Tak. Dobre. Ale ja nič nemám. Pozri. Toto nedáva damage. Toto. Takže to je dobré. To je dáva damage. Počkajte, trošku to dáme. Takto. Konečne Takto. mám. Dobre, toto si dám a je. Ale ja nič nemám a zomrem. Ideme, opa. Nič nemáš, neboj sa, nezomreš. To nájdeš rýchlo. To je zbraň určite. Alebo to najlepšie zbraň taký. No nenašla som. Idem do fajtovok. Aj keď asi by som nemal, ale... Bez mňa nie, ale... Kamo, ostane zelené. Tie fajty boli niekde tu, ja sa bojím trochu. Jasné. No. Mal šedé! On mal iba šedé! Oh. Čo robí takú istú čelomierný? Čo? Ale to je malá. To je malá šanca, že by robil takú istú challenge. Dáš mi šedé niektoré. Poď ku mne. A pampu hlavne a jednu takú... Pampu nemám, mám iba moju pampu. A
A nemáte krásku na dole. Počkaj, toto si zober, tu je jedna táto, ale nie pampa. Adam, tak ja to hrám. Kúkaj. Čo mi padne? Tak to čo je? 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 Fakt? Áno. Adam, ježi, som si minul jeden oné. Ty si bombový. Dík. U mňa real. Hej. Dead? Má? Nie to radšej. A nemá nič. Ale pampa! Ukáž. Dve čestky, kde sú? Tu. Tu a kde? Iba je... Čo? Ja nevidím druhú Adam. Aha, tu. Kámo. Tak, počkaj, berem toto auto. Ja idem s autom, s týmto. Jem s tebou. Poď. Ber si to auto. Toto. Tak ty chod na tom. Počkaj, ja iba idem pre tieto oné. Tu by to niekde malo byť. Tu. To je jedno. To je jedno. Poklad. Oh my god. Tak, teraz druhé. Tam. Kde sú tam? Aha, kámo. A jak GTAčku. No nic. Jak v GTAčku. Poď. No nice. Dobre. Prečo to je zvuk zo Stranger Things? Čo tam je? Zvuk zo Stranger Things. Zvuk zo Stranger Things. No počúvaj. Kámo, Adam! Čo? Nie. Nie! Ja, Leho. kámo, spasa, chápeš? Ale dvakrát po sebe legendárne hento. Ale kámo, najlepšie nám padlo, chápeš? Spas. To by som si tak zobral, kámo. Úplne by som si to zobral. Aj ty? No ale veď, nemôžeme. No veď, nemôžeme, lebo hráme challenge. Ty kde ideš? Dobre. Poď, napoj sa, poď. Ideme sem. Dobrá hudba celkom. Ideme natankovať. Nerob. Fakt nerob, Adam. Natankujem. No je to rána. Neviem, kde sú ľudia. Kámo, tak to sa celkom dlho tankuje. Ja zatiaľ idem sa posledný, aby sme mali... Veď ja mám plné, znič to, aby druhý nemohli. Kámo, to sa jak dlho tankuje. Jo. Poď. Dotankoval som. Počkaj, zoberiem náboje. Tak, poď. OK. Nie, ideme sem. Tam, kde som označil. To podľa mňa stretneme nejakých hráčov, nie? Dúfam. Ani neviem, kde si označil. Tam, pre tebou. Pre tebou. Tam sú hore. Ideme tam? Ideme. 3. To bude real hráč, nie. Aha, nebude. Dobre, bude to bot, vidím, ako hodí. Kámo, tak ja utekám asi. Poď, ideme tam. Filip. Tak to čo je? Sú mega najťáci. Opreč. Utekám, veď. Nie, to sa viem milnúť. Ja utekám, dávaj to zbranie.